Prepísala históriu československého boxu. 16-ročná Jessica Triebeľová z Oravy získala na majstrovstvách Európy junioriek v Sofii už druhé zlato. Obhajila tak minuloročný titul šampiónky a dokázala, že v slovenskom ženskom boxe vyrastá hviezda svetového formátu. Určite to bola ešte väčšia radosť, jak po prvýkrát. Jasné, že som mal slzy na krajičku, je to moja dcera. K desiatkam medailí pribudla najcennejšia. Obhajoba titulu majsterky Európy nie je najväčším úspechom len pre Jessiku. Nič podobné sa zatiaľ nepodarilo nikomu v celej histórii československého boxu. Janko Zachara vyhral olympiádu. Mišo Fránek vyhral majstrovstvá sveta v junioroch. Ale keď sa bavíme v junioroch a že vyhral niekto 2 razy po sebe a v každej váhovej iné majstrovstvá Európy, tak to nevyhral nikto. Je to niečo neskutočné, no. Na ceste za zlatom zdolala 4 súperky. Vo finále s Fínkou v ringu dominovala. Sú to roky tvrdého tréningu. Jessica však nemá také podmienky a zázemie ako jej konkurentky zo zahraničia. Jessica, dá sa povedať, robím ja osobne na kolene. Tu nemáme ženský box, nemáme nič. A dá sa povedať to, čo sa podarilo, ako keby Kenia vyhrala majstrovstvo Európy v hokeji. Teraz prídu asi 2 týždne oddychu, potom sa už začne tvrdá príprava na kvalifikačné turnaje na olympijské hry mládeže na budúci rok v argentínskom Buenos Aires. Najskôr sa treba hlavne nominovať na turnaje a potom sa uvidím. Určite by som chcela uspieť, ale... V ringu tvrdé mladé dievča, no keď sme sa na záver opýtali, či jej ostáva čas na prípadného frajera, prišlo zapírenie. Tak nemám chlapca, nie. Ak nejaký príde, zdá sa, že ľahké to mať nebude. Ak by bol nejaký frajer, tak určite by som musel kvalifikovať Jessiku v ringu. Z Klinu na Orave, Mario Kermiet, televízia Markíza.